Impossible pull-up, alebo jeden nenormálne náročný zhyb. Úlohou v tejto challenge je spraviť jedno jediné opakovanie zhybu. Háčik je však ale v tom, že ten zhyb bude trvať 2 minúty, z ktorých 1 minúta je cesta hore a 1 minúta je cesta dole. V tejto challenge ma inšpiroval Stan Brownie, alebo vlastným menom Stan Brujnik, ktorí spolu aj s nespočet youtubermi túto challenge skúšali. A každý jeden sa trápil. Čo je len dôkaz toho, že táto challenge je nesmierne náročná. Preto sa na to teším a uvidím, ako mi to pôjde. Pravidlá v tejto challenge sú jednoduché. Základom je začať na vystretých rukách, v 60. sekunde byť presne bradou nad hrazdou a zase v 2. minúte byť znovu s vystretými pažami. Podmienkou je ale nezastať, a teda celý čas počas tých 2 minút sa musíš hýbať. Preto sa ja budem snažiť byť práve v 30. sekunde niekde na polovici cesty, a teda aby som mal pravý uhol v lakti, v 60. sekunde byť bradou hore a ak sa podarí, tak zase v 90. sekunde byť cca na polke cesty, teda v pravom uhlu v lakti. Ideme na to? Let's go! No, čo k tomu dodať? Môj čas vidíte niekde tu. Mám to za sebou a teda určite som to nezvládol. Nesmierne náročná challenge. Vôbec, či v prvom alebo druhom pokuse je náročné sa na tú minútu vôbec dostať hore. A potom s silou jednak chrbta rúk, ale aj úchopu udržať potom celú tú cestu dole je extrémne náročné. Verím tomu, že sa mi to podarí a je to len otázka času. Preto budem trénovať a vyskúšam túto challenge v budúcnosti určite ešte raz. Som veľmi rád, že ma Stan Brownie motivoval k tejto challenge a rovnako budem rád, keď aj ja motivujem teba, aby si toto vyskúšal a následne do komentu napísal, ako si to zvládol. Určite si to rád prečítam a verím, že sa navzájom hecneme a skúsime toto zlepšiť a túto challenge dokončiť. Napriek tomu, že je náročná, verím tomu, že ten impossible je possible. Určite ma ďalej sleduj, tento zhyb budem naďalej skúšať a hneď sa ozvem s videom, keď tento zhyb buď sa zlepším, alebo ho rovno dokážem. Preto daj odber, like, nech nezmeškáš ďalšie video a let's go!